dneska si skúsim dať Byrona na rank Masters 1. A budem mať za to asi 300 coinov, alebo 700. 35, alebo neviem koľko. Ale tak poďme na to. Predtým som už dosť hral, tak teraz bude stačiť asi, keď správne rátam, tak len raz vyhrať. Neviem, pozeral som sa. Ale ako, no není to moc dobrý tým. Nakoniec. Čo si myslí ten tyk? No super. Nevadí. Poďme. Nani tu hodil sprej. Dúfam, že tuším, to je Nani. Ne, nestihol som ho vyhealovať. Ale dobre, tento trafil, dobre. Nevadí, nedáva toxic emoty. Alebo nasrané emoty. No tak ten Grom sa teda dosť dobre netrafil. Jeho aim očividne asi nie je moc dobrý. Poď sem. Angel. Yes! Máme! Môže to byť gól posledný. Tak to není. Gól! A vyhrali sme. A keď teraz správne rátam, tak to je posledný krát teraz, čo som vyhral. Áno, máme to. Tak ja sa s vami lúčim. Určite dajte odber aj like na toto video, keď sa vám páčilo. Síce trošku kratšie, ale tak nevadí, dúfam, odpustíte mi to. A čaute.